Takže čaute, ja vás tam budu vyhovina na hru Plokane 3D, je to fakt super hra, je to free to play na Steame, je to od Rusov, hra sa to na levely, ja mám zatiaľ level 4, je tu dosť veľa levelov, takže odporúčam túto hru. Na Steame si nájdete pod free to play a mala by byť medzi prvými, neviem, a zase prestala mi reagovať myška, čo sa mi deje bežne a zomrel som. A samozrejme, není to ľahké. Dobre. Ale. Prepáčte, že sa pozerám do kamery, len pred chvíľou som mal trial fraps. Takže pozerám, že koľko sekúnd ideme. A je to taký prvý let's play alebo gameplay kamerou a poďakovanie za 40 odberov. Neviem teraz. Zmazal som všetky videá, pretože som sa to za nich trošku hambil, ale chcel by som teraz začať odznova. Po druhýkrát. A chcel by som normálne natáčať a tak ďalej. A samozrejme budem natáčať aj iné hry, nielen tieto. Je veľa hier, ktorých by som chcel natáčať, ale zatiaľ neprezradím aké. Ale určite viete tie klasiky. Okrem Minecraftu. Minecraft bude na mojom channeli iba zriedkavo. Okay, a niekedy tu mám tak, niekedy sú také lagy. Len také základné info na začiatok, natáčam frapsom, to som už povedal na začiatku, že som mal trial version of fraps a renderujem a upravujem Camtasia. Camtasia Studio a zase som zomrel, lebo som mal menší lag. To je na tejto hre je moc bežné, takže si asi dneska moc nezastrieľame. Hrajeme na Európe, aspoň myslím. Mapa je metro. Čo som sa ani moc nepovšimol, že sa to podobá na metro až teraz. Pretože že sa pozrieme do kamery, ale strašne ma to ťaha. Ale aj by som sa mal, v podstate by sa do kamery fakt poprýkrát začnem kamerou. Neviem, čo by som mal hovoriť. A napríklad čo? Budem na to, no tak... Ja vám tie hry radšej prezradím. Preto si budete myslieť Black Ops 2, tieto to sú už pre vás klasiky, no. Sampko určite, Sandra single player, bez cheatov, niekedy s cheatmi. Ok, niekedy. Niekedy. Robím takú sériu, že s cheatmi, to bude úplne noobovská séria, to sa bude volať noob série cheats a aspoň tak, niečo v tom štýle, a potom bez cheatov, takže to už bude trošku ťažšie. Takže ešte čo by som natočil Minecraft fakt, čo som hovoril iba zriedkavo. Možno pár videí a mňa to nahnevalo. A ideme... support. Hej. Môžeme ísť ďalej? Ešte Eurotruck Simulator by som natočil. A možno nejaké Need for Speed. A možno aj nejaké Androidovky. A teraz som niekoho zabil. Len chcem fakt niekoho poprosiť, kto vie, rútnuť mobil, alebo aby sa teda natočilo, tak mi píše do e-mailu radoska67@gmail.com. To je môj e-mail. Takže mi to fakt napíšte. Potreboval by som to. Co sa to zazdí? Píňa, udorí ti, no. Fakt by som bol za to veľmi vďačný, pretože by som chcel natočiť Subway Surfers alebo Jetpack Joyride. To sú zase také klasiky, ale aj iné hry samozrejme. Neviem aké NFL Maiden, takže americký futbal. A možno aj FIFA 15 Ultimate Team. A budem natočiť aj FIFA World. Viem, natáčal to aj Selassie, ale natáčajú to aj nejakí Rusi. Napríklad jednoho pozrám, neviem, že to je Rus, ale volá sa David Kuzmany. To fakt luxusný let's player na FIFU. Odporučujem. Môj obľúbený na FIFU. Prepáčte, že to nie sú moc zvuky, len... No som to musel stišiť, lebo tá hra strašne hučí. Aj keď sa odpojíte, toto bude trošku kratšie video, pretože mám aj menšiu pamäť na mobile. Ale zase nebude krátke video, ale možno to bude mať 10 minút, alebo 8, 9, neviem,
neviem, ešte uvidím, aj takto to som chcel urobiť skôr ten štýl informačného videa. Nie také, že som chcel povedať, že začnem v podstate novými sériami. Chcem začať natáčať zase. Ja viem, niektorí môže vadiť ten hlas alebo ten komentár. Zakoknávam sa preto, pretože nemám ešte tak dosť dobrú slovnú zásobu. To sa fakt stane niekedy každému. Nikto nie je dokonalý, ako sa hovorí. Aj ten môj hlas nie je možno trošku detský, ale... No nie, že trošku, ale veľmi. Ale nechcem, aby ste ma súdili podľa hlasu, ale podľa toho štýlu, čo budem natáčať, alebo ako sa budem chovať. Alebo, no... Nechcem byť ani moc vtipný, ale zase ani moc vážny. Takže medzi tým. A vyhráme to, ešte 12 týchto nám treba. No, takže chcem, aby ste to len rešpektovali. Tak... Čo by som vám mohol také povedať, táto hra, no už som hovoril, že je free to play na Steame. Keď si ma chcete pridať na Steame, vám dám všetky informácie do popisku. Skype, e-mail, Steam, Facebook, Twitter a tieto hovadiny. Aj budeme napríklad na Straupu, alebo ako sa to volá, robiť nejaké hlasovania, že či mám natáčať toto, alebo s kým to mám natáčať. Čiže trošku sa rozbehneme vo väčšom. Takže toto je také prvé video na môj channel, Leaders LP. A mini sa mapa. Zahráme si ešte kúsok tej mapy a... budeme končiť, pretože je už polnoc a ja to ešte chcem stihnúť rýchlo opraviť. Upraviť, prepáčte. Prepáč, prepáčte. Rozmýšľal som aj, že by sme napríklad mohli natáčať rôzne tutoriály, napríklad ako dať Cleo skript do GTAčka a ako ich fixnúť. No ja už si tie videá asi dnes pretočím, aby som nejaké vlastne mal a potom by som to začal vydávať a potom keď sa vám to bude páčiť, to je na vás. To je na vás, že sa vám to bude páčiť, pretože ja to robím pre vás, nie pre mňa. Ja chcem, aby ste sa u tých videí aj trošku zabavili a chcel by som aj, aby ste boli spokojní s tými videami. Takže ja nechcem, aby všetko sa točilo okolo mňa, ale aby ste rozhodovali vy, že čo by mali byť za videá, ja neviem. Call of Duty Modern Warfare 3 môžem natáčať. Keď je to už 4 roky staré, no ale... No také tieto drahšie hry nemám, možno keď budem natáčať, možno si popri tom partnership alebo to money, čo nie sú moc veľké, možno si nejakú kúpim, ale chcem povedať, že ja to nerobím pre peniaze, ja to berem ako také hobby, napríklad ako futbal. No, mám tréningy, ja berem to ako hobby, nechcem sa tým nejak v živote veľmi živiť. Napríklad si zahrať s kamošmi ísť dobre. Takže tak isto ako z YouTube môžem natočiť videá s kamošmi a nerobím to pre peniaze, pretože z toho peniaze pre začiatočníka moc veľké nie sú, samozrejme, keď máte 40 odberov a pár zhľadnutí na videách, to máte možno pár centov, ani to nie. No, možno pár centov alebo euro určite, ale moc veľké peniaze z toho nie sú. Napríklad, keby som bol väčší, možno keby som mal 1000 odberov, čo sa môže stať, ale niekedy vo väčšej budúcnosti, tak, a budem mať viacej sadnutí, tak možno si tie hry môžem dovoliť, že by som natáčal v podstate pre vás. Môžete mi napísať, aké hry by som mohol natáčať. Zatiaľ budem taký pirát. No. Dokým si nezarobím, potom, keď už budem mať nejaké tie money a tú hru bude v mojich týchto, keď bude v dostupnosti, alebo keď tu budú predávať, pretože teraz už tu v Košiciach sú jediné tri obchody v Optime a tam sa mi fakt nechce chodiť. Takže je to trošku ďalej od môjho bytu, od môjho bydliska.
Takže chcel som vám len ujasniť, že keď to bude v mojich... ako to povedať? Proste keď budem mať dosť... Ja si budem aj šetriť, aby som si mohol kúpiť postupne aj nejaký lepší počítač, aby tie hry mohli zvykne. Napríklad teraz vidíte, že to není moc výkonne, lebo máte trošku... Ja tu vidím aspoň trošku orezaný obraz. Takže... No... Fakt, uviem, čo bude v mojich silách alebo v mojich finančných dostupnostiach. Mám niečo našetrené, tak by som mohol začať nejaké hry. Napíšte do komentárov, aké chcete hry. Okrem takých tých najnovších, lebo pretože napríklad Call of Duty Advanced Warfare to stojí okolo 50 alebo 60 eur na Steame. Tak to si radšej kúpim cez kreditnú kartu na Steam, si ju nabijem, než ísť niekde. A samozrejme, že na Steame to je drahšie ako v nejakých obyčajných obchodoch. Taká v brlohu tam sú zľavy dosť veľké. Nič, toto video už by som ukončil, pretože už možno bude 1 hodina ráno. A ja sa s vami lúčim a čo?